Môžeš byť šťastný, aj keď budeš robiť. Len musíš robiť to, čo chceš. Čo ťa baví. Takže toto video je začiatok takej tej novej série videí, ktoré by som chcel vydávať pomedzi aj moje vlogy, ktoré robím. Budú vlastne o tom tie videá, že budem niečo vytvárať, budem skúšať niečo sa aj priučiť nové, vyskúšať aj nejaké samozrejme výzvy a také tie srandy, ktoré obohacujú na život. Možno pre niekoho to bude úplná somarina, možno pre niekoho to bude niečo zaujímavé, čo môže aj sám vyskúšať. Mal som to robiť už dávnejšie, hrozne ma to ťahalo, ale nikdy som sa k tomu nejako poradne nedostal a myslím si, že je na to vždy čas, lebo častokrát sa aj ty nájdeš určite u toho, jak scrolluješ iba na telefóne alebo pozeráš telku, hej, za menu manželiek a neviem čo všetko. A popri tom by si mohol, namiesto toho by si mohol robiť niečo kreatívne. Neodsudzujem ako človeka, ktorý si rád pozrie za menu manželiek, ja sám občas si pozriem za menu manželiek, ale ide o to, že mne osobne to nevyhovuje. Takže tak, dnešné video začnem asi takým veľmi zvláštnym, jak to nazvať, no, ja ti to radšej ukážem, vysvetlím postupne a pochopíš. Tu nám máme naše krásne štúdio, ktoré som tak trochu si poupravil. Je to otcová kôľňa, ktorú tak už trošku nepoužíva. Samozrejme občas sa tu myhne, ale myslím si, že mu to nebude vadiť, keď som to trošku poupratoval. Nevyhadzoval som nič, všetko som pekne to nejak naskladal. Ako vidím, hej, skôr to vyzerá, že som to nejak nahádzal, ale ja som to nebol. Možno tam tá miska, to som bol ja, a možno tam tú brinzu, to som bol tiež ja, a možno toto je vlastne bordel, ktorý bol po celom stole, takže to som bol ja. Takže máme tu naše predmety, ktoré keď si pozrieš, tak si asi myslíš, že chcem vytvoriť nejakú bombu alebo niečo podpáliť, ale nefunguje? Ešte fungoval? No dobré, fú. No, ale nie si od toho ďaleko, keď si myslíš, že chcem niekoho zapáliť. Ide o to, že chcem zapáliť sviečku. Nie obyčajnú, ale vytvoríme si sviečku z týchto tu produktov a mala by byť o dosť dlhšie akoby trvajúca než tieto tu obyčajné 4 hodinové. Sú aj menšie, ale väčšinou som v obchodoch videl 4 hodinové, tak si myslím, že to je taký priemer nejakej sviečky, hej, ktorú vieš kúpiť bežne v obchode. No ako uvidíme, mám trošku od toho také zmiešané pocity a neviem, či mi to vôbec vyjde, neviem, či som dostatočne šikovný na to, či sa mi to tak podarí, hlavne ako iným ľuďom vo videu, ktorí to robili. No presne ešte som videl jedno video, ktoré to tam robil a vyšlo mu to, tak snáď budem úspešný aj ja a uvidíme. Tak sa to pozrime, no. Ježišmaria, do čoho som sa to dal, ale vôbec neviem. Ja sa to budem ti snažiť robiť tak, aby si to videl presne, jasne, aby bolo všetko akoby zrozumiteľné. O to vlastne vo videách takéhoto typu ide, či? No, som zvedavý. Myslím, že to nemusel robiť týmto úplne ostrým, čo tu máme. No, šiel som si krásny nožíček. Takýto maličký, šikovný. Je to tu. Dobre, toto sme chceli. Toto bude veľmi dôležitá vec v našom projekte. No, urobím tu pekný bordel, ktorý samozrejme spratám. Nechám to tak, lebo bordelujú tu už dosť. Musím dať preč. Dobre, mám to tu. Tak. No, presne do tejto malej dierky. Ježiš, prečo to nie zaostrí? Kriste veraný. No, do tejto malej dieročky budem dávať tú somarinu, čo je tam vzadu. Hej. Ako úprimne ti neviem povedať, jak to tam narvem a celkovo ma zaujíma, či to horí. Hej, toto akože ma najviac zaujíma. Toto dáme preč. Dáme si to bokom na chvíľku. Toto zrnie vlastne budem vyhadzovať, takže aj tak to môžem dať sem. Takže tak, toto asi nebudem tiež potrebovať, ešte to tu hodím. Ja úplne takto zlinčujem. No, to ide pekne s nožničkami. Plná nádhera. No ja prvé hneď vyskúšam, či to akože horí, hej? To ako... Akože... Čo ja viem.
Ako je to teplé. Dá sa to spáliť, ale neviem, či to by horela jak sviečka, to neviem. O tom tak trochu začína pochybovať. Možno to potrebuje, aby som to urobil úplne tenko. Kámo. Tak som dement. Počkať. Tak to bude. Keď toto bude, to nepôjde, tak to bude ultimátny fail. Toto ma zaujíma, či horí. Ešte vnútri húbka, tak samozrejme, že to bude horieť. Kurde. Ale počkaj, možno vymyslím nejaký vlastný lifehack, ktorý bude nakoniec fungovať. Možno urobím ešte niečo lepšie, než v tom videu, ktoré som videl. No, tak toto. Kebyže horelo. Zapálime, hej. Ježiši. Počkaj, to vyzerá na deň, nie? Ono to horí. Do videu, ja ti dám to video, podľa ktorého to robím. Bola táto dratienka, ale táto je úplne iná, jak v tom videu, lebo vnútri má aj húbku. Počkaj, to nejak veľmi horí. No, dobré. Asi toľko, hej, prečo som nerobil také tie veci, lebo som niekedy si pripadám ako úplný antitalent. No a toto skúsim teraz narvať vlastne do toho plešku. Uvidíme, možno to bude lepšie, ak 4-hodinová siečka, možno to bude 4 hodiny a 5 minút, hej, ale možno to bude 3 hodiny a možno to bude 8 hodín. To ma docela zaujíma, hlavne ma ešte to viac zaujíma, keďže je to úplne z inej dratienky, než podľa toho videa, ktoré som to videl. Mám pocit, že tam niečo je, čo mi ešte bude zavádzať. Áno, je tam taká tá čierna, neviem, či vidíš. Proste zavádza to, hej, to je proste látka. Takže to skúsim odstrániť. No, cipána. Ešte je dobré, že ty to budeš mať skrátené, ja sa tu budem si s tým patlať. Ale to patlačka príjemná celá. Taká, že mám pocit, že niečo vykonávam. Zaujímavé. Asi nie je úplne prospešné pre ľudstvo, ale je to prospešné pre mňa. Pane Bože. No a keď takto potrhám, tak vlastne ono to... Tak trošku mi napadlo, že keď tu dám tú sviečku, tak či reálne stihnem toto celé spraviť. Je to na 4 hodiny, tak si myslím, že do 4 hodín by som to mal stíhať. Keď nie... No, mám tu takú kopečku. Tu dáme preč, to je vlastne bordel. No fakt škoda, že toto nechce horieť, lebo toto by sa krásne našulkalo. Ja to skúsim ešte pod touto sviečku nejak zapaľovať. Možno to nejak chytí, možno nejak to robím blbo. Ale ja si tak trošku myslím, že ono to horieť nebude. Nič to s tým absolútne neurobilo. No frasa! Sra na to. Dobre, idem si šulkať toto svoje klopko nešťastia. Lebo takéto hrubé určite nenarvem do takéto malej dierky, to by som bol veľký sadista. Počkať, tak toto ide ľahšie dokonca. Som to vyšuľal. Cigaretu. Dobre, teraz skúsim, mám tu ten šikovný nožík malý. Teraz skúsim tú dierku viacej nejako rozšíriť. Tak, možno skúsim nejaký šrubovák použiť, alebo je tu nejaký klinec, vidím tu na. Nejaká blbosť. No, to je ešte úzke. Možno niečo hrubšie, keby som narval. No po tej dielničke sú rozhádzané rôzne klince a takéto blbosti. A tu nejaká šruba. No, výborne, ešte z druhej strany to dám. Tak to už je väčšia diera. No, čeče. Teraz pozeraj, jak sa to má robiť. Dobre. Dobre, prepchal som to na druhú stranu. Vidíš to? Myslím, že to zhorí jak nič. To je hrozne tenké. Ale ja ti neviem, jak to tam urobiť. Hrubšie. Lebo hrubšie to tam proste nejde. Teraz použijem túto starú, hej, sviečku. Toto úplne rozsekám. Ja tu musím vytvoriť vlastne nejakú dierku. Áno. Ježišmarja, presne takto. Toto si prepchám cez to. No, čekuj toto. To už sú iné čary, toto. Vidíš to? To je asi všetko. To je proste všetko. Toto je vlastne celá mágia, toto je výsledok celého tohto videa. Možno si hovoríš, na čo to taká tá blbosť je, ale ja som premýšľal, že by som hrozne chcel, keby sa samozrejme oteplí a trošku sa zlepší môj stav zdravotný, tak by som chcel ísť do lesa a možno takáto homemade
dlhotrvajúca sviečka by sa hodila, lebo je samozrejme ľahká a vlastne vydrží to strašne dlho, hej. No, malo by to vydržať strašne dlho, viac nejaká tá 4-hodinová, dokonca nejak som pozeral, že v komentároch, že mi to trvalo až 8 hodín. Ja viem, že existujú aj 12-hodinové, aj celodenné sviečky, ale mal som hrozne chuť si vytvoriť niečo vlastné. Takže tu nám máš výsledok toho, že som si chcel niečo robiť vlastné. Ja si myslím, že som to totálne pokašľal tým, že som tú drátenku, ktorú som mal použiť, túto, nejako nepodarilo sa mi zapáliť, však si videl, že som to tam pálil, popálil som si na tom prsty, ale nevadí. Skúsime to, možno ma prekvapí, hej? Možno to bude úplne super a bude mi to horieť viac ako 4 hodiny, možno to bude horieť fakt 4 hodiny a 5 minút. Ale myslím si, že to bude horieť tak maximálne 20 minút. Takže neviem jak ty, ale ja som pripravený, ešte tam nahádžem ten vosk. Možno to bude dobrá vec, možno nie, možno to bude totálna somarina. A môžeme ten pretek asi pomaličky začať. Takže, aby že boli veci fair, tak tu mám dve zapalovače. Raz horia, raz nehoria, asi je to kvôli tomu chladu si myslím. Aha, ešte poď. Už to ide. Tak, ideme zapaliť to. Dobre, nefunguje ten jeden, ale nevadí. Pretek začína. Horí mi ruka. Tak, uvidíme, hej. Horí to krásne. Docela to horí dlhšie, než som si myslel. Vážne sa stalo toto, čo sa stalo? Halo? Ako? To je koniec? Čo to je? Čo to akože je? Horš, ty hajsle, horš. No vieš čo? Keďže to horí tak, jak to horí, alebo skôr nehorí, tak ja dám sem toto, ten zbytok. Mňa to nezajíma. Totálna blbosť, hovadina a pekne nech to horí. Proste nič, absolútne nič. Tak to je totálny fail. Totálny fail. No horieť nám to horí. Ale či tu bude 4 hodiny? Hodím aspoň, spracujem tento bordel, ktorý som tu narobil. Jaj, tak to hodím. No a som to uhasil. Ako by som to asi povedal, chlapče. Videl si proste sám, čo sa tu teraz stalo. Možno sa nenalaká aj na každú blbosť, ktorú vidíš na internete, lebo to môže byť fakt blbosť. Čo dodať? Daj mi prosím ťa odber. Nech mi to aspoň trošku zlepší náladu. A nejaký ten like a samozrejme pochvál ma v komentári, aký som šikovný a zručný muž. 3, 2, 1. Robiť toto, čo chcem, toto bol vždy môj sen. Preto každý deň robím toto, čo chcem. Robiť to, čo chcem, toto bol vždy môj sen. Preto každý deň robím toto, čo chcem. Robiť toto, čo chcem, toto bol vždy môj sen.